Moja práca nebola nikdy plagiát. Obhájil som si to aj pred policajtmi a v roku 98 mohol byť aj 100% cudzieho textu, ale pani Benedikovičová a vaši kamaráti v denníku N si aj tak budú písať svoje. Pán Danko, ako si potom vysvetľujete tento citát? Je fakt, že mesiac Univerzita Mateja Bela predtým to nikomu neumožnila, zahmlievala alebo viac ako mesiac vašu rigoróznu prácu. A predseda účelovej komisie, ktorá sa zaoberala tou vašou prácou, Vladimír Janiš, na mimoriadnom zasadnutí Akademického senátu univerzity 11. novembra 2019 oznámil, citujem, Andrej Danko v práci použil neprimerane veľa cudzích textov, ktoré nesprávne citoval a nedajú sa považovať ani za parafrázu. A to je pravda? A to netvrdí denník N. Ale ja vám vysvetlím. Ten šéf komisie ani raz nepovedal slovo plagiat. A po druhé, cudzí text, a keď ste si robil prácu, znamená, že ste citovali autorov a ja som ich mal pod riadkom. A cudzie texty v tej dobe mohli byť na úrovni až 100%. Nebol stanovený pomer vlastných a cudzích textov, takže asi mi rozumiete, že áno, pán povedal pravdu, bolo tam takmer 96% cudzích textov. V tej dobe, keď vaša rigorózka nie je plagiatom, hej? Absolútne nie je plagiatom. Dobre, páni, aby... Aj na GIMO, keď som tam bol, viete, že som dostal doktor honoris causa za rusko-slovenské vzťahy.